Ako tip na výlet vám dnes ponúkame dva lesnícke náučné chodníky na Orave. Na prvý sa dostanete z obcí Mútne alebo Oravské Veselé. Pri chate Randová začína náučný chodník Pilsko. Lesnícky náučný chodník sa nachádza v pohorí Oravské Veskyry pod masívom Pilsko. Je to v podstate druhý najvyšší vrch Oravských Beskyd, 1557 metrov. Dĺžka náučného chodníka je zhruba 5,2 km, prevýšenie 270 metrov. Je to viac menej chodník, ktorý je rekreačný, poznávací, je to samoobslužný chodník. Väčšie skupiny lesníci sprevádzajú aj s odborným výkladom. Celkom je na chodníku 20 zastávok. Začiatok chodníka prechádza cez krásne miesta, ktoré sú v podstate v objektoch Prosilva, kde sú základné informácie, čo sa týka významu lesa, vplyvu na prostredie, na vzduch, na vodu. A potom ďalej pokračuje takou lesnou cestičkou a na tom chodníku môžeme nájsť informačné tabule o zvieratách, o rastlinách, o hubách, až prídeme k jednotlivým napríklad k drevinám, informačná tabuľa o drevinách. Pomaličky takýmito informačnými miestami sa dostaneme na vrch Dudova, ktorá je 1100 metrov nad morom, kde sa práve dá napojiť na tú turistickú trasu z Horavského Veselého. No a pokračujeme ďalej, po naučnom chodníku sa dostaneme k informačným tabuľam o ochrane lesa, kde môžeme zase v tom mieste, v danej lokalite sa pokochať nádhernými výhľadmi na západné Tatry, na Fatru, kde v podstate všetky kopce máme ako na dlani. Z týchto miest sa dá pozorovať v podstate aj taký pravý zmysel, prečo bol ten chodník vytvorený. Ide trošku aj o pohľad, aby verejnosť alebo tí návštevníci chodníka si uvedomili, aké je v podstate to hospodárenie tu dole v hospodárskych lesoch a hospodárenie, a teda nehospodárenie, v podstate dôsledok nehospodárenia v prírodnej rezervácii Pilsko. Aký vplyv má bezzásahovosť a aký vplyv má prírode blízka starostlivosť o lesy, sa môžete presvedčiť na ďalšom náučnom chodníku v Oravskej Lesnej. Lesníci tu upustili už pred desiatkami rokov od klasických holorubov a lesy pestujú prírode blízkym spôsobom, teda s využitím materského porastu, pod ktorým rastú mladé stromčeky z prírodzeného náletu alebo vysadené. Napríklad ja, ako v rámci aj lesníckeho náučného chodníka, toto tak prezentujem laicky aj deťom, že lepšie sa aj tomu lesu vyrastá pod tým materským porastom, ako pri otcovi, pri mame, ako na nejakej holine alebo rubani. Takže to je dôležité, keď je to pekne pod tým materským porastom a takto obhospodarované. Východisko chodníka je v centre Oravskej Lesnej. Asi 4,5 kilometra prejdete za 2 až 3 hodiny. Celkom je tu 40 zastávok. Chodník je obojsmerný a nenáročný, s prevýšením iba 180 metrov. Keď sme začínali stavať tento lesnícky náučný chodník, tak tiež my lesníci sme si uvedomili, že sa prerušil taký vzťah deti, pôda, ľudia, les, tak sme cítili takú potrebu, že niečo pre tých ľudí spraviť, niečo ukázať a prezentovať vlastne tú svoju prácu. A ja keď si pamätám ako dieťa, že taká požiadavka na les bola ísť nachystať drevo na zimu, niečo čučoriedok nazbierať a to bolo všetko. Ale teraz za tie roky, za ten vývoj, sa tie požiadavky aj v rámci návštevnosti zmenila, že každý sa chce prechádzať, chodiť do lesa, vidieť ho. By som tiež bol rád, keby som si mal kde na lavičke sadnúť, kde možno sa pri kríži zamyslieť, kde pri nejakej skale, čo prináša nejaký kus histórie alebo upozorňuje na nejaký výhľad, na nejaké kopce alebo rezervácie, tak snažíme sa to podporovať a hlavne v rámci významu aj najdôležitejšieho voda, studničky, pramene
aby toto všetko ľudia videli a vážili si to. Obidva náučné chodníky Pilsko aj Oravská lesná slúžia nielen na oddych, ale sú aj možnosťou k spoznaniu významu starostlivosti o lesy. A to najmä teraz, vo chvíľach, kedy verejná mienka nie je jednotná a názory na manažovanie prírodných procesov sa rôznia. Nuž teda, zamyslíme sa, alebo postoj chvíľa, si krásna.